Dobrý deň, volám sa Tomáš Rusko. Pracujem ako agronóm na poľnohospodárskom družstve v Paňovciach. Som v takej trochu špecifickej situácii, lebo ten samotný prechod podľa mňa na regeneratívne poľnohospodárstvo je dosť ťažký. Pracujem tu v podstate iba od septembra roku 2021. Takže je to možno rozdiel proti tomu, keď niekto robí viac rokov na farme a ju dokonale pozná, hej, a potom vlastne ten prechod je podľa mňa ako ľahší, takže no. Šiel som vlastne na farmu, ktorá už viac menej trochu koketovala s myšlenkou regeneratívneho poľnohospodárstva. Dôvody boli rôzne, dosť ťažká ekonomická situácia a aj charakter chotára. Takže vlastne som nastúpil ako keby do rozbehnutého vlaku. Takže v prednáške prezentácii by som sa chcel venovať našim skúsenostiam, ako to prebiehalo u nás, ale si myslím, že bez toho, že by som nejak bližšie charakterizoval chotár, by to nebolo celkom ono, lebo aj v diskusiách veľakrát sa ozýva, že regeneratívne poľnohospodárstvo sa nedá robiť hoci kde, hej, sú pôdy, kde sa to dá robiť, sú pôdy, kde sa to nedá robiť. Ak z tohto pohľadu sú Paňovce také špecifické v tom, že máme takú heterogenitu pôd, že od veľmi ťažkých až po stredne ťažkých so skeletom, dá sa povedať, že môže sa brať, že vyskúšame tu viacej možností. Ne? Takže základné údaje o podniku sú asi takéto. Nadmorská výška je 215-308, máme nejakých 700 hektárov, z toho cirka 50 hektárov sú TTPčka. Ako som už spomínal, pôdy sú prevažne stredne, ťažké až ťažké, plitké so skeletom až hlboké. Kambi zeme, hnedozeme, chluby zeme, pseudobleje, s bodovou hodnotou produkčného potenciálu 29 až 64, čo to znamená, ten potenciál je od 0 do 100, takže asi si viete predstaviť, kde sa niekde pohybujeme. Máme živočišnú výrobu, dojnic, chovávame dojnice, nejakých 200 kusov plus odpovedajúci počet mladého dobytka, to činí podľa príslušnej prílohy zákona o hnojivách, kde vyprodukujeme nejakých 500 tón maštovného hnoja, prepočítame nejakých 150 hektárov treba vyhnoviť. Vyhnovíme, môžeme vyhnoviť ročne, to znamená, že keď máme nejakých 600 hektárov ornej, ktorú sejeme, tak je to raz za 4 roky sa dostaneme všade s tým hnojom. Vzhľadom na to, že máme živočíšne, je prispôsobená aj štruktúra osobného postupu. Treba povedať, že štruktúra osobného postupu nie je prispôsobená len živočíšnej, ale aj voľne žijúcej zveri. To znamená, že nepestujeme kukuricu, nepestujeme repu. Je tých plodín dosť, tak som si vybral niektoré, ktorým sa budem venovať. Sú to nejaké proste, čo sú krmoviny, hej? A obilniny a nejaké z nášho pohľadu tržné plodiny ako je lansia, tyvolení a soja fazilová. Takže, že by ste vedeli, že kde sa nachádzame, Košice asi viete, kde sú Moldava nad Bodvou, my sme niekde medzi nimi. V Paňovciach, tu sú Volovské vrchy. Je to taká zaujímavosť, že v podstate studený vzduch, ovplyvňuje nás studený vzduch, ktorý vlastne steká z tých volovských vlhov a tu v systéme našich remizov sa zdrží dlhšie, to znamená, že naši južní susedia majú častokrát o 1 stupeň, o 2 stupne celziové teplejšie. To znamená, že aj keď to tak nevyzerá, my máme v podstate trošku drsnejšie podmienky ako ostatní. Keby som sa ešte mal predstaviť, tak v poľnohospodárstve pracujem od skončenia vysokej školy. Nejakých 10 rokov som pracoval na veľkom podniku, niekde tu na Podkošicami, viac 1000 hektárový podnik, kde sme robili konvenčne. Po nejakých 10 rokoch som potreboval tam aj odísť, trošku si vyotrať hlavu, robil som v štátnej správe, potom v nejakých obchodných firmách, kde som sa vrátil nazad do výroby a robím v tých Paňovciach teraz. Hej. No, ten handicap, že
som tam nastupoval a hneď sa robili nejaké veci, tak som musel dohnať nejakým intenzívnejším štúdiom Kotára. Takže všetci poznáte určite Bukopackú stránku, hej, tu je Kotár. Niekde. Takže pôdy v okolí vodných tokov máme ťažké pôdy, fluvizeme, hej, severná časť Kotára, plitké, skeletovité pôdy, kambizeme, aj v tejto časti nejaké 30 bodové a zase nejakú časť, nejakých 120 hektárov máme tých 60 bodových ťažkých hneď do zemi. Ďalšia vec, ktorá môže pomôcť agronómovi, sú tzv. Historické mapy. Hej. Toto je vlastne, keď si pozriete nejak, tá cesta je taký styčný bod. Hej. No a keď sa človek na tom zamyslí, kde pestovali naši predkovia, čo bol predtým les, kde išli vodné toky, hej. Menili sa vodné toky, tu sú tie fluvizemné, hej. Tak, sú to zaujímavé informácie, hej. Jedna vec, ktorá ma vlastne zaskočila, je, že keď si pozriete smer obrábania vody na tejto parcele, tak je to vlastne presne kolmo na vrstevnicu. Ja hovorím, keby ja som to robil, teda my sme to teraz robili takto, tak myslím, že by to nedopadlo dobre. Tak vychádzam z toho, že asi sme sa niekde posunuli v štruktúre vody medzičasom. Toto je stalo z 50 rokov. No a že by ste dostali taký prehľad o tom, že kde sa hospodári, tak máme značné stahovitosti, týkajú sa nás obmedzenia, čo sa týka vodnej erózie. No a kto by náhodou nevidel, že ako vyzerá plitká pôda so skeletom, tak je to asi takto. Hej. Toho máme záver 40-50% chotári. Tu je prvý odvážlivé zreteliny, ktorý schádza, ponoutil sa jeden. No a okrem toho, že si získate nejaké informácie o chotáru zvonka, ja hovorím, že aj tak človek to musí všetko prechodiť a sledovať to v čase. Hej. Toto je rok 22, niekedy v lete. Bolo natoľko sucho, že už ráno o 9. sme merali veľkosti pšenice jednociferné čísla som meral. Hej. To znamená, každá iskra, čo vyskočila z kombajna, spôsobila požiar. Tu je jeden z požiarov, ktorý má bol u susedov. Bol to taký suchý rok, že nám mnohé plodiny jarné ani neposchádzali, takže sme sa pokúšali zasiať nejaké následné plodiny. Ako krmoviny, lebo vyzeralo to veľmi zle. Tak po Eberštátke to vyzeralo tak, ktoré rozbili sme štruktúru na prach. No a tu je ďalšia zaujímavosť. Hej. Tu je vodný tok, ktorý je suchý. A tu je takzvaná mokrina alebo depresia, tu ešte voda je, ale tu na cirok veľa nie, trpí sucho. Človek si proste robí obraz o tej pôde. Môžete mať hocikoľko výsledkov nejakých rozborov, aj tak to potrebujete prejsť všetko a vidieť to v čase. Toto je repa, 22. rok. No, prešiel pol rok a vyzeralo to celkom inak. Tam, tu je vodný tok, ktorý bol suchý. Nejaký júl, hej, august, toto je fotené v januári. To som naschvál vyšiel na prehľadku porastov počas dažďa, že by som videl, ako sa to správa. Hej. Toto je no-till pšenica, zasiatá na svahu, nad ktorým je TTPčko a tráva na hornej pôde. Jednoducho, bolo toľko vody, na tom tak pre ilustráciu. Neviem, či sa mi to podarí spustiť video. Asi nie. Bolo toľko vody, že došlo k povrchovému odtoku. Hej. No a teraz, keď sa pozrieme, čo sa vlastne stalo, hej, toto tu je leto 2022, tu nám vyschol vodný tok. Absolútne sucho, hej. No a tu je vlastne december, kde už sme dostali vlastne dvojnásobok dlhodobého priemeru, táto čiara je dlhodobý priemer, hej. A keby sme išli ďalej, tu sú nejaké drážky, tu je
ktoré sú priebehy teplot, no a tu je január ďalšieho roka, no a vlastne po týchto zrážkach došlo k tomu otoku. Čo chcem tým povedať? Chcem tým povedať to, že jednoducho to, čo sa hovorí, že je to nejaká klimatická zmena a budeme zažívať sucha a následne povodne, to je zrejme pravda, hej. A jedna vec, ktorá je podľa mňa dosť nebezpečná u nás, je to, že ako minulý rok, aj tento rok sme dostali v zime viacej zrážok, ako je dlhodobý priemer, ale vo forme dažďa. Nie je to snehová pokrývka a ako dobre vieme, nízke teploty, nižší výpar, proste je tam oveľa väčšie riziko nejakých rôznych udalostí. Takže toto je len tak na dokreslenie. Toto je rok 23. Tento graf je v podstate vyjadruje, okolko nám napadlo viacej vody oproti dlhodobému priemeru. Takže jeden extrémne suchý rok, kde sme boli celý rok v deficite, strieda extrémne mokrý rok, kde sme vlastne stále v prebytku. No, čo vlastne nám môže pomôcť v tejto situácii? Ja si myslím, že žiadny štát, žiadne súšťatie nebude mať toľko peňazí, že by nás vedelo finančne kompenzovať. Jediné, čo nám pomôže, je štruktúra pôdy. No a pozrieme sa na to, že ktorí sú vlastne najväčší alebo najvplyvnejší hráči na tomto poli, hej. Tak ja tvrdím, že jeden z najvplyvnejších hráčov sú korene. Oni plňa funkciu, keď sú živé, aj keď sú mŕtve. Veľa sa hovorí o tzv. Tekutom uhlíku a o tzv. Podzemnom živote, kde rastliny komunikujú s plodnou háveďou, ide tam viac menej o nejaký obchodný vzťah, hej. Ja ti dám niečo, ty mi dáš niečo a popri tom, ako vedľajší produkt sa robí štruktúra, dobrá štruktúra pôdy. Potom medzi významným hráčom podľa mňa patria aj huby. Podľa mňa je na čase si uvedomiť, že nie sú tu len patogénne huby, ale sú to esatrofitické a s rastlinami spolupracujúce huby. No a potom sú tu dažďovky, hej. Toto je len také zaujímavosť, jedno zabrnutie z lopatkov, hej, u nás. No a čo robia dažďovky? Dažďovky zabezpečia, že všetka tá hmota, ktorá vlastne je na poli, v podobe medziplodín alebo nejakých pozmerových zvyškov, ako si zmizne, hej, tak môžete si všimnúť, že urobia takéto kopky, keď tú kopku dáte preč, je tam dierka, hej. Pravidelne to prevzdušňujú, hej, neviem, čo ich tomu vedie, ale robia to. Kadia ako všetci, a toto sa nazýva koprolit, a majú veľmi radi aj odumreté korene, toto som fotil predvčerom v stripte o pšenici po ciroku. Vidíte, tu je toho nasypané koprolitmi. No, takže keby som mal toto povedať nejakým slovníkom kuchynským a stavbárským, že asi kto čo robí v štruktúre pôdy, tak my máme nožík, vidličku, valček na cesto, mixer, oni majú lána, roxory, droty, lepidlá, tmely, maltu. Hej, takže mne to vychádza tak, že jediné, čo môžeme zrobiť, alebo najrozumnejšie, čo môžeme zrobiť, veľmi im do toho nezasahovať, lebo oni sú efektívnejší. Tu je nameraná veľkosť vodnej džúrky, hej, po dažďovkách, je to nejakých 7 mm. To je podľa mňa ako celkom slušný gravitačný por, hej. Keď sa ešte bavíme o štruktúre pôdy, hej, tam sa veľa hovorí, že porovitosť je 50%. Len si musíme uvedomiť, že nie je jedno, že čo je tých 50%, hej, či sú to kapilárne pory alebo gravitačné pory, hej, lebo v gravitačných poroch voda vie pretekať dole a v kapilárnych to tak nefunguje, takže môžete mať síce peknú porovitosť, ale keď je tam preváha kapilárnych porov, tak to nefunguje tak, ako by to malo fungovať.
No a že by to nebolo to. Tie teórie je to veľa, tak prídeme postupne na plodiny, ktoré pestujeme, ktoré som si vybral. Tu je stále, takto som to robil, že každá plodina je slušná charakteristika, nebudem to hovoriť, kto chce, nech si to prečíta. Najvyššia a najnižšia úroda, zhodnotenie úrod v tých troch rokoch, ktoré som už pôsobil na družstve, nejaká výmera, hej. Najčastejšie pred plodiny je nejaký aspoň zhruba nástrel, aké máme hnojenie a aké technológie používame, hej, pri nejktorej plodine. Takže cirok sa seje niekedy v druhej polovici mája, dovtedy má čas vyrásť burina. Chcem podotknúť, že my robíme strašne málo medziplodín, z viacerých dôvodov nebudem to teraz rozoberať. Jednoducho je tam aj veľká zaplodenosť s trvalými burinami a aj dosť malé časové okno. Hej. Z toho dôvodu, že robíme živočíšnu výrobu, zbierame slamu, musíme aplikovať na štálny hnoj. Takže jednoducho toto zatiaľ nestíhame tak, ako by sme chceli. Späť k ciroku. Toto je zakladanie porastu ciroku po kukurici na zrno. Nejak zo pár dní pred sebou bol aplikovaný glyfosát na tú palinu. Hej. Toto je rok 2023, podobne veľké množstvo burín, ošetrené pred sejbou, toto bolo siate no-tilkou. Toto je sejba ciroku po predplodine ráž na senáž. Tu chcem podotknúť, že tiež bola ošetrené strnisko hneď potom, ako sa odpratala hmota senážna. Sice s nižšou dávkou, ale bolo ošetrené. Je to dôležité, susedia tiež zakladali takým podobným spôsobom porast a tam, neviem, aký dôvodov zlyhal herbicid, tak to nedopadlo dobre, hej. Takže je to potrebné jednoducho ošetriť. Takto vyzeral porast založený po tráve, ktorú sme sa nažovali, je to no-till sejba. Bol to 22. rok, trpel aj cirok, hej. Napriek tomu, že je to rastlina odolná voči suchu. Tu sa mi podarilo urobiť jednu fotografiu. Takto. S cirokom máme ten problém, že zatiaľ sme to nevyriešili, ale je to v procese riešenia. Je tam problematické schádzanie. Veľa rastlín podľa môjho názoru ani nevyklíči. Malo by to byť nejakých 100 000 jedincov, hej, tak si to predstavte, že je to kukurica, hej, ako by to malo vyzerať, je to jednoducho málo rastne poschádza, veľmi pomalé schádzanie a ono nakoniec to dobehne, hej. Tu je plocha, ktorá bola urobená konvenčne, hej, boli nejaké pasy, kde proste boli kolaje, tak sme to podrili a sme to s kompaktorom pripravili. To je fotené v ten istý deň, hej. Takže jednoducho ja to pripisujem tomu, že v no-till režime, respektíve aj seed-till režime, je inakšia dynamika mineralizácie, inakšia teplotné pomery v pôde. Jednoducho, zatiaľ nám to vychádza tak, že netreba sa toho odlaknúť, ono sa to potom v podstate vyrovná. Pri zbere, pri selažovaní už som to nevedel identifikovať, kde je rozdiel, hej? Kde je tá hranica. Toto je cirok na siláž siaty po kukurici z tej prvej snímky, hej, kde bola tá palina. Ono, viete, môžeme veľa filozofovať o tom, aký je pomer uhlíka do sika. Keď prídete na pole, tam to uvidíte, kde je pomer uhlíka do sika. V prospech uhlíka, tak to tam dostáva dlhšie. Kde je nižší, zmizne to rýchlejšie. Takto sa schopil ten cirok v 22. roku. Toto je silažovanie ciroku v 23. roku. Je to nahnojené, hovorím, nejakých 80 kg močoviny v sejačke, plus boli nejakých 20 tón maštalného hnoju v predplodine ráž na senáž. Takže si myslím, že celkom slušne aj táto odroda triumfov sa vyznačuje tým, že má vyšší úrodový potenciál. Pestujeme ešte iné druhé odrody, kde
ktoré sú zaujímavejšie z kriminalistického hľadiska, ale tie zase neposkytujú takú vysokú úrodu. To je ten s vyššou úrodou. Dobre, pestovali sme aj cirok na zrno. Toto je poraz do okolností, kde sme robili ešte minimalizačnú technológiu. Nemáme zvládnutý technologický proces, nemáme sušičku, takže aj kvôli tomu sme vlastne pestovanie ciroku zanechali. Lebo, a tam, keď nemáte proste zabezpečené, že beriete to, keď je to treba, strácate. Svedčia o tom aj úrody, ktoré sme dosiahli. Toto je úroda v 23. roku, kde bol poraz nádherný a hovorím, že ešte krajšie ako toto tu na 22. prívode. Odhadoval som to na nejakých 5-6, možno niekde mohlo byť aj 7 tón, ale kým sme sa tam dostali, nakoniec sme zobrali nejakých 27 hektárov a úroda bola takáto mizivá, takže... Jan? Tu by sa dalo na rane demonstrovať, ako vlastne, ako sme aj v hlave spracovali tú bezorodnú sedbu. Toto je prvý rok, po kukurici na zrno, boli tam nejaké koleje, hej, dosť veľa pozberových zvyškov. Človek mal ísť do obavy, ako to dopadne, tak sme to prediskovali, povalcovali a siali sme. S odstupom času si myslím, že sme to nemuseli vôbec robiť, mohli sme sa siať priamo. Toto je iná parcela, tiež v roku 22, tu bol cirok na siláž, prvýkrát sme to robili, robil som si spušky na rezidua po terbutilazine a esmetalachlore, nebol som si istý, čo to bude robiť s ľanom, všetko možné som prešpekuloval a ako ja som prešpekuloval aj to, že túto burinu sme neošetrili pred sebou. Vychádzal som z toho, že radličky niečo mechanicky zničia, niečo zasypu, ľan vyjde a s postom to nejak dotiahneme. No, nedotiahli sme, hej. Už toto nebudem opakovať jednoducho. Je to nutné ošetriť aj pred sebou. Toto už je rok 23. Tu už sme boli odvážnejší, tu už sme siali priamo, aj keď to bolo krivé, hej, trošku. Je to striptil sejba, vyčkali sme si aj na buriny, strikli sme aj buriny. Bolo to lepšie, hej. Tu je sejba ľanu, takisto priamo, po cukrovej repe, hej. Zaujímavosť je pre agronómov, ja som tomu tiež sám neveril prvé roky, že môžete zasiať po cukrovej repe, hej. Keď si predstavíte, že tam ide ten vyorávač, že ide tam tá vývozka, hej, hromady tón, mašín tam chodí, čo to zrobí s tou pôdou, hej, čo asi s tým budeme robiť, no netreba s tým robiť nič. Jednoducho, pokiaľ je to vybraté aspoň v nejakom normálnom termíne, príde tam striptil sáčka zase, hej, není žiadny problém. Toto je sejba ľanu po ciroku na zrno. To už sme to robili klasicky, hej, ako sriekli sme to pred sejbou a vysiali sme to. Problém s ľanom je trošku, no pri tejto technológii je problém s ľanom v tom, že asi ja pri viacerých prúdinách v nerovnomernom schádzaní, hej, na tejto fotke to nie je až tak veľmi dobre vidieť, hej, ale napríklad tu je klíč narastlý, v kličných listoch, hej, tu je ďalšia fotka, hej. Problém to robí samozrejme pri ochrane, hej, že máte tam povolený post prípravok metsulfúrom metyl, hej, tam nejaké okno, sú tam, kedy už to môžete striekať, hej, čakáte na tých oneskorencov, hej. Trošku také problémy. Čo sa týka ochrany rastlín, ešte máme problémy jednoducho so skočkou, to musíme riešiť, to je insekticidné. Tu je taká špecifická situácia. Mal som dosť zabrnené, tak som chcel posilniť ten metylfurón metyl a vyšpekuloval som si, že hej, dám tam lepidlo a bude to silnejšie účinkovať. Dopadlo to takto, hej. Bola tam fitotoxicita a keby mi traktorista neurobil chybu, hej, že nepostrieka, tak ani neviem o tom, že jak som to ľan zabudil. Takže teraz je otázka v tom, že ako tak do budúcna, že či sa dá s tým metsulfurinom hrať, nejaké delené dávky, alebo či sa dá to posilňovať s tým lepidlom, alebo to nemá zmysel. To sú také otázky, na ktoré v podstate každý agronóm si
každú sezónu položí nejakú ďalšiu, ďalšiu a ďalšiu, hej. Takto to vyzerá dám, hej, s triptylom, ja myslím, celkom dobrý porast. Tu už sme to mlátili, to je tá parcela po kuklici na siláž. Dalo to hrubom nejakých 1,8 tón. No, poďme k soji, tu sú základné údaje, hej. Toto bola vôbec prvá sejba soji u nás po kukurici na zrno. Bolo to ošetrené s glyfosátom pred sejbou. Všetko bolo krásne, až pokiaľ neprišiel ten deficit zrážok, potom to prestalo rásť. To je v podstate porast tesne pred zatvorom, hej. Taká špecifická situácia nastala, že boli struky, ktoré už praskali, na tej istej rastline, nevidno to dobre na tej fotke, bohužiaľ, na tej istej rastline bol struk, ktorý praskal, na tej istej rastline bol struk, ktorý bol ešte zelený, hej. Ešte nám k tomu pridali aj roztoče, takže sklidili sme veľmi, veľmi nízku úrodu, tam nejakých 0,5-0,6 tony. Toto už je rok 2023, tu je sejba soje po kukurici na siláž. Zase burinné spektrum, hej, streknuté glyfosátom. Toto je tá istá parcela, akurát je to čas, kde bola prvá repa, musel som parcely rozšleniť na základe svalovitosti, hej, tak kde bola nižšia svalovitosť, bola cukrová repa predtým, takže takto tie buriny zmizli. Áno, pre objektívnosť poviem, tu bolo tých burín menej, hej. Ale jednoducho, vidíte, začína schádzať soja a tie buriny vôbec nebudú. Takže zážďovky sa činia nejme. Takto vyzerala soja, tento porast soje. Dalo to nejakých 3,8 tony. V hrubom, samozrejme, keď sa to odratajú nejaké straty, tak bolo nejaké 3,6. Tu už je pšenica zasiatá striptylom na tej istej parcele. Siali sme soju aj poraž na senáž, tam došlo k nejakým výmenám parcel na poslednú chvíľu. Priznávam pre všetkými, ja som zrobil chybu. Prišli chlapci, mali nejak nastavenú sojačku, chodil som za nimi, bolo to po vrchu, nastavil som to hlbšie. Bola to chyba jednoducho, soja veľmi zle schádzala. Vyzeralo to asi takto, bolo to taký hodný kandidát na vyhodenie porastu. Nakoniec sme usúdili, že to nevyhodíme. Tu mi soja ukázala, že ako dokáže kompenzovať, ako má kompenzačnú schopnosť. Nakoniec to dalo v priemere nejaké 2,4 tony na hektár. Zaujímavosťou tohoto parcely je, že v tejto časti, niekde tu na, som vynechal asi 3 hektáre. Nedal som hnojivo, dal som iba prípravok obsahujúci mykorizné huby. Chvála Bohu, na šťastie sa mi to podarilo aj vyhodnotiť. Vyšli mi výsledky, že jednoducho bez hnojiva s mykoriznými hubami sme dosiahli 2,6 tony výnos a celkový priemer parcely bol 2,4, hej, s hnojivami. Takže to je zaujímavý výsledok a myslím, že to budeme skúšať ďalej. Tu je žatva, tu už je pšenica, zasiatá pšenica na tejto parcele, tu len tak pre zaujímavosť. Išlo to zasiať klasickou vederštátkou po svoji, bez akékoľvek pripraviť vody napriamo. Vyzerá to tak, tá pšenica. Dobre, pšenici niečo. Pšenici poviem asi toľko, že podľa môjho názoru je pšenica vôbec jedna z plodín, podľa môjho názoru, na ktorej keď chcete skúsiť alebo prejsť na nejaké bezrovné sedby. Toto je asi tá najľahšia možnosť, hej. Napriek tomu, že to je najľahšia možnosť, môžu sa vám vyskytnúť nejaké problémy, hej. Tak toto je vôbec moja prvá skúsenosť s bezrovnou sedbou. Parcela po bobe, predplodina po bob, obyčajný, brutálne zabrnený starý krvom, hej. Typovali sme to takto, že tu dáta striptil, tam nedala to, museli sme to diskovať. Potom tu je sejba striptilom po metonovu, toto dala, hej. Tu je nejaké 2-3 dní predtým ošetrená, ešte nevidno účinky glyfosátu striptil sejba. Potom tu je sejba no-tilkou po siroku na siláž. Toto sme si vyhodnotili, že toto tiež už nebudeme opakovať.
Toto je sejba pozemného jačmeňa. Posoj. Skúste to spustiť. Dosť veľa diskutujem s ľuďmi na sociálnych sieťach, hej, a sú ľudia, ktorí proste neveria týmto veciam a argumentujú tým, že lejeme tam toho glyfosátu, hej, na všetko za radom. Tak toto je prípad, kedy sme mohli liať, ale sme neliali. Hej. Tu bola soja, ktorú sme nevysikovali, ani sme parcelu neošetrovali, že sa tam precedili. Treba na to trošku odvahu a možno, že aj vedomosti, že aké tam máte buriny. Či tam máte, keď tam máte nejaké letné, jednoročné buriny, tak oni v podstate sú za zemníkom. Oni tam dojdú a či to postriekáte, alebo mechanicky ich budete ničiť, v podstate ste na jednom. Takže toto je vlastne ukážka toho, že možno, že treba mať nielen odvahu, ale aj nejaké vedomosti. Toto je už jačmeň, poraz jačmeňa. Zatiaľ toľko odvahy nemáme, že by sme vynechali fungicid, keď ho treba použiť, respektíve použili nejaké biologické fungicidy, tam ešte nie sme. Takže tu bol dvakrát použitý fungicid, bol v 23. bol dosť veľký tlak umových chorôb. Zožali sme tu nejakých 6 tón jačmeňa ozimného. Toto je sejba ozimnej pšenice po soji. Bol to hybrid, tu viete, hybridy sa sejú nejakých 70 kg, už teraz presne nepamätám, koľko to bolo. Jednoducho, keď to vschádza, vyzerá to slabo, ne? Takže tu na tiež nebol glyfosát ani na soji, ani pred sejbou, ale na jeseň som tu už dal herbicid. Nakoniec to pekne odnožilo. Niekedy na prelome jari leta, niekedy sa objavila hrdza plevová, takže toto bol taký impuls, že som si prešiel všetky pšenice a ošetrovali sme to herbicidne dvakrát. No a túto fotku mám veľmi rád, lebo táto je vlastne, v tejto fotke je povedané, je vlastne odkaz tohto roku, že bol to dobrý rok, čo sa týka úrody, ale veľmi komplikovaný, čo sa týka zberu. Na tejto parcele sme zožali nejakých 8,2 tony pšenice. Bol to hybrid, podroda Hikarnu, tuším. Bolo to siaté nautilkou. Keď vás zaujíma úroveň hnojenia, je tu nejakých, cirka nejakých 150 kg dusíka, takže ku hnojeniu by som sa ešte potom dostal na záver. No a tu je popísané naše rozmýšľanie, čo sa týka zakladania porastov po silážach. Kedykoľvek tu beriete, aj keď za dobrých podmienok, proste tomu tu dnu sa nevyhnete, také tie plastelinke, proste oni nevedia ešte lietať, tí traktoristi s tými vlečkami ani rezačkami. Takže po skúsenostiach z 21. roku sme vyskúšali striptil sejbu po ciroku na siláž. Takže takto vyzerá divočina v Paňovciach, keď sa to seje priamo po ciroku. Keď je v zime, keď mám čas, keď počím, tak študujem nejaké veci. Usúdil som, že nechajme tie korene, nech sú v zemi, oni ešte tam to zúdia, hej. Takže sme sa pokúsili tu siať tak, aby sme tie korene nevyberali, keď sa to dá, hej. Ináč ten cirok má korene brutálne, mohutné, to by vyberalo krásne, keby. Aj na pohľad to vyberalo strašne, keby sme to všetko vyberali, takže skúšali sme to takto siať, takto to vyberalo na jar, hej, pekne. Toto už je sejba 23. roku. No a toto je zaujímavé, hej. Toto je sejba 23. rok, jeseň. Mali sme tam také obdobie, že za mesiac nám spadlo nejakých 177 mm drážu. Tu si predstavte, toto je svah 400 m dlhý, hej. Dostalo to 170 mm drážu. No ja netvrdím, že tam nebol nejaký povrchový odtok, určite bol, hej.
ale máme parcely, kde bola minimalizačná technológia, zapravil som maštelných nohy, zasialo sa to z vedrštátkou, ešte aj po vrstevnici a tam erózia bola. Hej. Takže jednoducho, toto sú tie roxory, čo držia tú pôdu, hej, tie korene. A keď si všimnete, ten cirok ešte po silažovaní mal tendenciu obrastať. Takže tam ešte bol nejaký život, jednoducho cirok, či pšenicu po ciroku budem robiť už po takto, hej. Medzi riadky a nech to proste tie roxory držia. Tu je fotka, že dá sa robiť aj priama sedba, aj s klasickou sejačkou. Ono je to tak, viete, dneska sa dá, zajtra sa nedá. Treba vymaknúť čas, hej. Tu je ten poraz povedor štátka. Tu je ešte jedna taká zaujímavosť, ako, viete, ak prezident Ameriky hovorí, že America is the first, u nás je kráľa is the first, takže musíme dopestovať dostatok objemových krmí, takže dármo, že neboli zasiaté nejakých 40 hektárov ráže, prišla daždivé obdobie a my sme to zasiali s rozmetadlom. Hej. Toto je ráž zasiatá s rozmetadlom, schádzanie ráže. Hej. Tak to vyzerá ráž. Hej. Toto, ako, musím sa priznať, nechcem vám tu klamať, toto nie je záber z tej ráže, ktorá bola siatá s rozmetadlom, ale verte, takisto vyzerala aj tá ráž, ktorá bola siatá s rozmetadlom. Tu je strniesko po tej ráži, hej, čo som bola siatá s rozmetadlom. Tak to je iba taká perlička. No a čo sa týka burín vo Ziminách, tak riešim tam takú dilemu, hej, že či používať pôdne herbicidy v pšeniciach, keď tam nasekáme také veľké hrudy, hej. Ono, čo človek má na výber, tak špekuluje, hej. Keby som nemal na výber, tak to robím. Robia nám problémy ozimné, hej, buriny, hlavne hviezdica. Problém je v tom, že ono to nie je plošné, ale sú proste koberce, tu je koberec, tam je koberec. No a teraz rozmýšľajte, hlavajte si hlavu nad tým, že či to stojí za to ošetrovať, či to nechať tak. Takže v podstate zase len agronom príde skratka, musí to všetko prejsť a nejak zhodnotiť. No a veľmi mi pomohli tieto publikácie, odporúčam všetkým, ktorí chcete akože sa trošku dostať viacej na kombinku burinám. Z tejto je niečo písané aj o herbicidoch, o účinných látkach, o ich fungovaní. Myslím si, že veľmi dobré publikácie. No a tu keby sme si mali zhodnotiť nejak tie výnosy v tých troch rokoch, takže ešte raz, tu je 21, kde vlastne ešte gro bolo robené klasicky, 22 suchý rok, 23 mokrý rok, hej. Tu sme nemali čo zbierať, tu sme nevedeli ako zbierať, hej. Červené sú najvyššie úrody, žlté sú najnižšie úrody, potom tu je aj parcela s najnižšou úrodou. Podľa tohto tu na to vyzerá, že depresiu sme mali v 22., v 23. sme závodov. Podľa mňa prebíja na viacero faktorov, hej. Jednoducho poveternostné podmienky. Takže ďalej. No a ešte by som, keď mám čas, sa trošku povenoval výživé rastlín. Ja si myslím, že čo sa týka výživých rastlín, máme tu takú delikátnu vec. Hej. Všetci vieme, že tie kamióny, čo odnášajú naše komodity, odnášajú aj nejaké živiny. To je v podstate logické. Hej. Teraz podľa toho, čo sme sa učili v škole, mali by sme tie živiny vrátiť. Hej. To je jednoduchá matematika. Koľko dusíka, fosfóru, rastlina odoberiem z úrodov, toľko by som mal vrátiť. O tom, že vyberáme tie živiny, vám môže povedať, aj keď si dáte dokopy nejaké ASPčko, hej, že porovnanie s 2015-kou, 2023-kou, hej, že mali sme nejaký, to je vážený priemer obsahu mikrogramov fosforu na kilogram, hej, mali sme nejaké 58, spadli sme na 33, hej. Zaujímavé číslo je, za tie roky sme vyťažili nejaký 80 tón čistého fosforu, 120 tón čistého draslika a tak ďalej, hej. Treba to brať z rezervou, samozrejme, tie čísla. Príde vám robiť niekto iný rozbor s tou istou metodikou Melichry a máte celkom iné čísla, hej. Ale nejaké trendy tu sú, jednoducho
vyberáme nejaké živiny, mali by sme ich tam vracať. V čom je problém? Problém je v tom, podľa mňa, že ak vraciame živiny naspäť, ktoré sme dobrali v minerálnej forme, tak ovplyvňujeme fyziológiu rastlín. Tu som si dovolil ukradnúť jeden obrázok z publikácie pana Cieleka. Ako to asi funguje? To je v podstate tá teória tekutého uhlíka. Ja hovorím, že to je aj určitá schéma presmerovania energie. Hej? No, takže funguje to asi takto. Čím viacej dusíka dáme, tým menej rastlina investuje do toho, že by si ten dusík hľadala v pôde, že by spolupracovala s tou pôdnou áveďou. My sa tešíme, máme úrodu. Nemá to chybu. Chybu to ovšem má, lebo tá háveď je ďaleko efektívnejšia v budovaní pôdnej štruktúry. Hej? A poviem to takto, ako veľmi ľahšie si to človek predstaví, keď na nejakých prirovnaniach sa o tom rozprávame. Zoberme to tak, hej, že tu je nejaký obchod. Hej? Rastlina, nejakú časť fotosyntetické energie premenenej do chemických väzieb, investuje do pôdnej havede, uvádza sa, že je to niekde medzi 50 a 80%. Pri kultúrnych rastlinách možno, že 20%, 10%, ťažko povedať. Takže tu sa vytvoria nejaké obchodné vzťahy, hej, ty mi dáš cukor, ja ti dám fosfor, ja ti dám dusík, zoženiem ti ho tam, kde ty sa nedostaneš. A popri tom, hej, okrem spomínanej štruktúry pôdy, je v tej obchodnej zmluve ešte zakotvený aj odstavec o ochrane, hej. Tak samozrejme, pôdna haveť tam nepustí niekoho iného, keď tak dobre sa s tou rastlinou obchoduje, hej. To znamená, že my našim hospodárením, respektíve vracaním živín do pôdy, tak ako nás to učili v škole, rušíme tento obchodný vzťah. A keď tým ľuďom, hej, zoberete priestor, zrušíte im dobrý biznis, tak majú v podstate niekoľko možností. Buď akože to vzdajú, hej, odídu stamať, alebo začnú si hľadať nejaké iné zdroje energie, nájdu ich v humuse, potom my to vyhodnotíme tak, že nám klesá humus, rozmýšľame prečo, alebo sa z nich stajú jednoducho teroristi, hej, a napadajú tú rastlinu a snažia sa získať energiu priamo z tej rastliny. No a potom my s nimi bojujeme ako s hubovými chorobami a s patogénmi. Takže v podstate my tu teraz stojíme pred otázkou, ako riešiť výživu rastlín, že by sme nenarušili tieto vzťahy. No, neviem, podľa mňa agronóm panoviec to nevyrieši, ale rozmýšľať o tom môžeme. Takže, čo sa týka výživy rastlín, my sme tu stáli ešte aj pred takou otázkou, že čo vlastne s maštálnym hnojom. Keď chceme dodržať všetky legislatívne normy, tak musíme do 24 hodín zapraviť, v ekoschémach do 12, a už som tak počul, že asi bude musieť aj vidovať časy, hej, kedy tam bol ten pluh a toto paráda. No a mne to v súvislosti s prechodom na regeneratívne poľnohospodárstvo nejako nepasovalo do vzorca. Hej. Ja proste idem tým smerom, že budem čím menej kultivovať pôdu, narábať tú pôdu a teraz prídem a každý čtvrtý rok vlastne ten proces ako keby preruším, a zaujím tam maštálny hnoj, hej. No, pri nastupe na firmu sme to tak robili, hej, klasicky, hej, že sa rozmetalo na jeseň nejakou strednou orbou, potom tam išla repa a kurica. Bral som to ako také nutné zlo, ale ako rozmýšľal som si, čo s tým ďalej. Keď som chodil po tých parcelách, zase nevyzeralo to tak zle, hej, po tom hnojení maštálnom hnoji. No ale nakoniec došli sme k takému rozhodnutiu, že niekde v strede urobíme nejaký kompromis, takže presmerovali sme termín aplikácie maštálneho hnoja po zbere obilnín a po zbere slamy, takže v podstate zapravujeme ho diskovým podmietačom tak, aby bola legislatíva dodržaná, hej, že by nejaký uhlík sme, či ten dusík sme aj zachránili, hej, že by nešiel do vzduchu, no a následne hneď sa seje buď ráž na semáš, alebo ozimné obilniny. No a
ešte krátko možno na záver v ochrane rastlín. Toto sú moji teroristi. Spaňoviec, to je nejaká skočka na nová, hej, drôtovec, roztoče, kohutík, zúčalka jačmenná, božka, nejaký chrúst. Toto nie je spaňoviec, toto je z výletu do severného Maďarska, kde som bol. To je babočka bodľaková, určite si všetci pamätáte na jej kalamitný výskyt. No a toto je superstará, je ako tam na poliach. To som rozhadoval nejakú slamu, že to, čo ostala nepozberaná, len tak, akože manuálna práca niekedy pomôže. A som ho nechtiel, zabil. No. Takže čo s tým teroristom, hej? Ja si myslím, že ešte takto vrátim sa k tomu prechodu, hej. Sú tam určite obavy ľudí, že keď prejdú na regeneratívne poľnohospodárstvo, takže dôjde k určitej úrodovej depresii, hej. A my všetci sme vlastne subjekty, čo fungujeme v nejakom priestore, hej. Tí traktoristi potrebujú plat, hej. Proste treba to nejak akože zvládnuť tú depresiu. Tak ja to vnímam tak, že zatiaľ tú depresiu sa snažíme kompenzovať tým, že len mierne znižujeme dávky minerálnych hnojív, respektíve snažíme sa znižovať. A čo sa týka ochrany, tak tam to vidím tak, že tam v podstate mali by sme si oprašiť nejaké vedomosti o nejakých právach hospodárskej škodlivosti, hej, a snažiť sa riešiť ochranu rastlín tak, že keď niečo tam vidím, tak už to hneď striekam, že niekde je to čisté. Ono, pravda je taká, že všetky škodce sa stali škodcami až vtedy, keď to nezvládali ich prirodzení nepriatelia, takže ja si myslím, že okrem škodcov by sme sa mali aj naučiť identifikovať a spoznať aj prirodzených nepriateľov škodcov, hej. Samozrejme, toto sú len také, čo sa dajú ľahko odfotiť, hej, tu je nejaká lienka, tu je nejaká pestrica, modlivka, hej. Toto je múmia vošky, ktorá je parazitovaná planokrydelovými parazitoidmi. Toto je zlatovočka, hej, a ďalšie veci, hej. Tu je tieto organizmy, tie majú podobne ako my, hej, čo často je mechanizátor aj agronóm, a tak majú dvojené funkcie, oni sú aj opelovači, aj prirodzení nepriatelia škodcov, hej. Takže keby vás zaujímalo napríklad drôtovce a chrústy, likvidujú blízku školité, hej. A keby ste ešte chceli viacej o tom sa dozvedieť, tak profesor Cagán spomína v svojej knižke nejakých prirodzených nepriateľov pri opise škodcov, a takisto aj Jensel Gabibáči, ktorý hovoril aj tú maďarčinu. No a ktorí by ste sa chceli dozvedieť niečo viacej o plodnej havedi, tak Ladislav Miko je veľmi dobrý v tomto. Ďakujem za pozornosť. Dúfam, že som vás nenudil. Som na živočíšna výroba. Zistili ste nejaké rozdiely v kvalitii v krmovinách pred nástupom na regeneratívny režim a v súčasnosti, alebo plánuješ rozumiem otázke. Ja keď som nastupoval na družstvo, tak som riešil tú otázku, hej. Rozmýšľal som, že sú aj nejaké výskumné, tuším, MPPC v Piešťanoch majú 20-ročný pokus ohľadne bezorebných technológií, hej, a po 20 rokoch prišli na to, že metodika je iná, by mohla byť iná, hej, takže rozmýšľal som aj ja nad tým, že keď som vychádzal, že zdokumentovať si nejaký bod nula, hej, že z čoho sme vychádzali. Bohužiaľ, není to v mojich silách, hej. Oslovil som nejakých ľudí z Univerzity Pavla Jozefa Šafarika v Košiciach, ale jednoducho ani oni nemajú kapacity na to, študentom sa nechce robiť takéto veci, takže bohužiaľ nie. Ako sú tam nejaké tendencie, hej, že sledovať to, ale je to veľmi ťažké, hej, lebo tak vám to. Ty teraz rozmýšľaš, že aké bolo na začiatku a či sa to mení. Dobre som tomu pochopil? Presne. No, hej, len je veľmi ťažké povedať, že čo teraz pôjdeš sledovať, hej? Na čo sa zameráš? Mlieko, napríklad. Ale aké parametre budeš sledovať? To, čo na základe čo vykupujú.
Ako... Už je výsledný produkt, ktorý predáva, za to by si mohol odnosť predáku, ako to máš určite nejaké takú... A čo sa týka mlieka ako a živočišné, tak tam ako to nie je celkom moja parita. Tam nezistíte žiadnosť? Ako spolupracujeme s mliekárňou, ktorá myslím, že rozmýšľa o tom, že speňaží to, že robíme regeneratívne nejakým spôsobom.